Takže zdravím všetkých maniakov do zábavnej pyrotechniky. Mám tu menší prehľad toho, čo som si kúpil. Tento rok nie je toho veľa. Ani všetko, čo som v podstate chcel. Objednával som dosť neskoro. A bral som iba to, v podstate, čo mali skladom. No, poďme sa pozrieť, čo tu máme. Máme tu Dragon Boom. To sú od Privatexu slovenského. Pozná si každý, netreba opisovať, že ako majú gramáž a podobne tieto sračky. Ďalej Dumbumy, tých mám 6 balení, takisto všetci poznajú. Všetci si to kupujú, celkom kvalitné petardy. Potom tu máme Cobra 1, tie majú 4,5 gramu. Teda tak píšu na petarde. Neviem, či sa mi to podarí zaostriť. 4,5. Tie som zobral v podstate len kvôli porovnávačke s Dumbumami. A keď mám hodnotiť, tak Cobre sa absolútne jednotky neoplatí kupovať. Nakoľko v porovnaní počet kusov a cena v balení tie Cobry vás výjdu, sa mi zdá, od 10 € vyššie. Je ich tam málo a ten zvukový efekt je rovnaký. Ďalej tu máme Cobra 3. Tam. Jedna petarda má 14,5 gramu. Píšu na nej. 14,5. Celkovo mám 4 balenia. Tie sú celkom slušné. Aj na svitliskách, aj na otvorených priestranstvách. Ďalej tu je Cobra 5. Tam píšu 18 gramov. Na jednu petardu. 5 som ešte nemal. To je v podstate super verzia, Super Cobra 5. To ja som ešte nemal. Tak vyskúšame. Ďalej tu Atomic 6. Atomic 6 má 28 gramov na petardu. Atomiky takisto som ešte nemal. V podstate to ani nekupujem. To som zobral iba z toho dôvodu, že tam boli skladom. No a uvidíme, no aké sú. Ďalej tu je Viper. Z toho som veľmi sklamaný. Nakoľko je tá petarda veľmi mohutná a ťažká, som čakal lepší efekt zvukový. Aby som nezabudol, tie Dumbumy od Klásku sa mi zdá. Cobry sú od Blasio Elio. Viper ani neviem. Od Klásku takisto. Tam je už iba jedna. Jednu som strelil, jak sa povie. No, ďalej tu je Cobra 8. Tu píšu, že má 100, ale v skutočnosti sa to pohybuje medzi 83 až 85. Stačí si pozrieť tie videá, kde ich pitvajú a vážia ten čistý obsah chalani. Na YouTube to sú tie videá. No a nakoniec tu mám Profi Compact 200 ranový. Je to od Dragon Fireworks. Model si môžete pozrieť tu, ktorý to je. Na YouTube stačí si vyhľadať, uvidíte, aké to má efekty. No a to by bolo asi všetko. Hlavne dávajte si pozor na ruky. Čaute.